To je tá prehliadka toho spomínaného tabletu. Tak, toto máme meničko. To je to klasické menu od Android 4.4. Všetko ide ako má. To sú nastavenia. Tak, informácie o tablete. Verzia systému Android 4.4. Dúfam, že to je dobre vidno. A ďalej, čo tu máme? Nakladací priestor. Tak, to je tých 16 využiteľných je 11,5. Potom ešte karta SD, tu mám 8 GB. Dá sa tiež USB napojiť. Tak. Ďalej zapneme CPU-Z. Tak. Tak, to je procesor. Tu sú všetky 4 jadra. Všetky pracujú. Nevynecháva ani jedno. To je systém, batéria, zdravie má celkom dobré, gravitačné senzory. Tak, to by sme mali. Ďalej skúšame nejakú hru. Tak, dáme to je jedna z náročnejších hier na grafiku. Ako neveľmi hrajem tie hry, ale som chcel vyskúšať, či to pôjde. Hry nám moc nejdu, tak pôjdeme inám. Tak. Dajú sa tu dať pekné widgety. A čo sa týka tej baterky, tak nemeral som úplne, že koľko pôjde na doraz, ale tak keď čítam, tak za tie 2 hodiny mi stiahne asi 15%. Ono keď sa hrajú hry, alebo keď sa robí niečo náročnejšie, tak to ťahá aj viac tej baterky. A ja som s ňou veľmi spokojný, odhadujem, že tak v kuse, pokiaľ s ňou niečo robím, tak vydrží asi 6 až 8 hodín. A to je celkom slušné.